Vítajte u nového dielu Sanitka! Sanita ide zase niekoho zachraňovať a nastavil svoje autíčka. Stajte! Pôjdu po mne. Ja sa zabil tu boku, tu sestričku, lebo tá pízda neví. Rozhodol som sa, že si zoberiem nejakú prácu, ja niekomu zachránim užívať a budem mať peniažky za čo budem zdať policajto. Uzavierka. Uzavierka, sú tam ohnie, to čo je kult? To je či čo dojí. Takže zase musím naspäť, lebo ak sa mi vytočí von, no jasné, ale hovorím, vytočí sa mi von, zase sa mi vytočí do Ježiš, ja musím prejsť od okolo tej nemocnice. Nie, kto po mne vieskaj, ja musím zdrhať. Policajti po mne idú. Ty kokos, ja idem rýchlo 150-kou. Ty ja som dostal infarkt. Ale benzínka, môžem si kúpiť bagetku, let's go. Teraz taký drift, že sa z toho To bol drift. A môže si kúpiť... A Sanita si ide kúpiť bagetu do tejto benzínky. Dobrý deň, pane. Dobrý deň. Tak, a idem tu hľadať benzínsku bagetu. Tuto není, tu sú jablka, v mrazničkách sú iba nejaké tu sú iba cereálie, tu sú banány, tu sú ale rúšky. Ale pán predávač, kde tu máte bagetky, prosím vás? Bagety tam, neviem, ale pozrite sa ešte raz. No ty Takže tu zase nie sú, no nie sú tu. Oni ich nemajú, to je Hej, pán predávač, akože, pardon, ale vy nemáte akože bagetky? No bagety nemáme v zásobe, ale nie, no už ich tí Američania vyžali. Takže takto, ty Ak sa vám to nepáči, okamže vypadnete. Takže takto sa so mnou budete rozprávať, ja tu mám milión zbraní, takže ma nesejte. Určite sú to nejaké aj airsoftky, ktoré som si aj ja vyjeval, keď som mal 5. Takže asi chcete, aby som to položil na vás, že? Pozrite, tu máte C4, dám vám ju pod pedelku skoro. A teraz bude Allahu Akbar! To asi bude prvá bomba, že? Dovidíme. Takže ty... Tu máš raketomety. Tu máš jeden náboj. Nabijem druhý asi. Tak tu máš ty maďarská. Ty vy... Tuto to máš ty. Tak ešte tu podpolky dáme. Taký vole, nejaký šantypek, šaničke. Tak toto máš. Takže ty budeš volať policajta. Tak ja ti to tu dám. Nemáš bakety, správa sa dezo. Si neslušný. Tu máš za to, tu máš granáty. Tam tej butové zhoď tam. Trepy. Proste Teraz musím pakovať, vole. On na mňa ten starý odporný slizol na mňa zavolal policiu. Ty okamžite musím pakovať, lebo ma tu asi zatknú. Ty ešte som mu tam dal čo pohľadať minavému, hej, indiánskému a musím okamžite pakovať. Ty vole. Ale ja som zomrel ten starý slizonský a ja musím asi prejsť okolo väznice, aby som sa dostal na druhý koniec mesta, to bude problém. A ja tam je policajt, on ma spoznal, on po mne začal strieľať, to je jedno, musím mu rozbiť to jasné. Po jednej prestrelke neskôr. Prosím, vole, mňa tu Elko, víš, hovoril som ti to, ty si nepočúval, no proste si zomrel, no. Tak a teraz musím okamžite zdrhnúť mojim autom. Okamžite musím zdrhnúť. Ty okamžite. Ale to mi nejak neštartuje. Ja musím požiadať to policajské. Ježišman, no tak ho prejdem, no nevadí policajta. Ale ty tak ty ja musím zdrhnúť tých fízlovských. Okamžitou platnosťou zdrhnúť. Dúfam, že nikdy nenadáte. Tak, a teraz okamžite musím zdrhnúť. Maria, ja som narazil, nefunguje motor. Nefunguje nič, ani dvere otvoriť mi nejde. Mne sa zasekli dvere. Musím vyskúť. No konečne, ty Asi 20 minút tu stojím a nič sa nedieje. Už idem
policajnú helikoptéru, ktorá má vezieť do plnej ten tej helikoptéry, pozdravím ťa budem učiť na 30 rokov v base. To je Boha Krista. O jednej penáške helikoptérov neskôr. Konečne ste policajský. Už vystupuješ, že? Konečne vás tu máme. Egom viac ako ja neviem, kto môžete vystúpiť. Tu bude ešte trefať. Tak, ja neviem čo. Tak. Áno, fuck, ja ti ukážem. Si to myslíš skôršie. Pane, idete na súd. Musíme vyriešiť tieto veci. Ale mňa to nechcete. Hlavne myslíte. Fakt. Vy policajného fakt. Vy si najhorší. O 10 minút neskôr v súdnej miestnosti. Dobrý deň, pani Damian Ratica. Máme tu pre vás niekoľko obvinení, ktorým sa musíte vyjadriť. No hovorte vy. Takže, poriadková pokuta? Nie, prosím to nie. Takže to zabitie sestričky v nemocnici, potom ste zdrhli to tým vašim autom a zobrali ste nejaký job, aby ste zarobili peniaze a išli a mali proste viac peniazí? Nie, to nie je pravda. Tá sestrička ma otevola, to bola to totálna takže som ju musel zabiť, inak to nešlo, to proste život, chápete? No život takto, hej, ako mi vysvetlíte to, že keď vám nechcel proste borec peda bagetu, hej, tak ste mu celý podnik, aj s ním že ste mu vybombardovali. No, proste to bol no, proste mi nechcel predať bagetu, bol no, proste a no, ako sa vyjadrite k tomu policajtovi v aute? No, nejakým spôsobom. Proste začal po mne strieľať, hej, a akože ja ho nemôžem strieľať späť, ja som mu mám zdať, to som nejaký takže, vy ste taký dajte mi koľko chcete, ale pre mňa ste stále ja nemôžem za to, že nejaký slízon, nejaký odporný mňa zavolá policiu, keď dobre, pane, máte 30 rokov väzenia a pôjdete teraz so mňou. O 30 minút neskôr. Ja som na 30 rokov v base. Nie! Koniec.